5 dôvodov, prečo idem dobrovoľne do diskomfortu. Za prvé, ste odolnejší voči nečakaným situáciám. Pokiaľ niečo nastane, človek reaguje menej v strese, menej vypäto, viac rozvážne. Aj keď vystavujete sa dobrovoľne hociakému diskomfortu, ktorý viete, že vám neublíži, ale vás posunie ďalej, ako napríklad otužovanie, stávanie o 4 ráno alebo natáčanie takýchto videí, tak za mňa všetko to bol pre mňa diskomfort, ktorý ma posunul ďalej. Späté aj s druhým bodom, a to je rozvoj nových zručností. Ak by som nešiel do diskomfortu a stále ostal by som v tom, že nezrobím to, lebo niečo, čo ti vám rozpráva váš vnútorný hlas, ak by som ho počúval, tak nikdy by som sa nedostal ku natáčaniu týchto videí. Tretím bodom je zvýšenie seba dôvery. Dôvera v samého seba sa buduje práve vďaka diskomfortu a vďaka skúšaniu nových vecí a prekonávaniu samého seba. Viete, že si aké situácie, ktoré nastanú, takže ich zvládnete. Viete, že keď príde nejaká zmena v živote, že keď sa niečo stane, budete vedieť na to reagovať a neodradí vás to k dosiahnutiu žiadaného cieľa. Štvrtý bod, lepšia kreativita. Nové zážitky, ktoré vás pracuje váš komfort, tak vďaka ním si dokážete budovať lepšiu kreativitu. Kreativitu sa dá trénovať a práve vďaka diskomfortu dokážete cvičiť. Lepšie poznanie samého seba. Napríklad ako stávam o 4 ráno, tak viem, čo mi rozpráva moja vlastná hlava. Viem, ako reaguje moje telo. No a snáď vďaka tomu, že budete v diskomforte, inšpirujete aj ostatných. Tak zatiaľ.